Obec Poša pri Vranove nad Topľou zasiahol ničivý požiar. Zničil 3 domy a o strechu nad hlavou prišlo 18 ľudí. Rodiny s deťmi prichýlili príbuzní. Obec okrem mimoriadnej situácie vyhlásila aj zbierku. V miestnej osade horelo aj pred rokom. U chyži me šedzeli. Zrazu dim, no všetko vonka ucekac, ratovať zeci. Nevybírať z chyži nič, jem dzeci. Podľa slov miestnych sa mal požiar chytiť od týchto odpadkov a vietor sa už postaral o to, že sa veľmi rýchlo rozšíril na blízke stavby. O strechu nad hlavou prišli 4 rodiny vrátane 10 detí. Potom tam všetko metali stoličky, do tej gauče. Deti tam spalili troška dole. Zasahovalo 25 hasičov, profesionáli aj dobrovoľníci. Po príchode na miesto požiaru zistili, že sa jedná o požiar trávy, takisto horel skládka nelegálneho odpadu. Zase komplikoval silný vietor a vlastne silné zadymenie, ktoré vlastne vznikalo z toho, že horel tam rôzny odpad. Ako prvý zachvátil požiar dom Kataríny Šuliovej. Rodinu prichýlil brat. Teraz sme ľudia tam 24, o 2 chyškoch. K príbuznému sa presťahovali aj fakovci. Má 5 zeci. Teda žena, vúna, tam jedna chyška. Zdevastované stavby dnes rozoberali. Mnohí prišli s nádejou v popole hľadať osobné veci. Poď by aj zlato nezhorelo, ale tá nenájdete nič. Nič sme nenašli, nič všetko zhorelo. V Poši zvolali krízový štáb, vyhlásili mimoriadnu situáciu aj zbierku. Ľudia sa zomkli a potrebnú pomoc sa podarilo vyzbierať do hodiny. Každý z tých poškodených dostal posteľ, obliečky, paplony, deky. V miestnej osade horelo aj v apríli pred rokom, vtedy bol príčinou dymovod. Domy blízko pri sebe, elektroinštalácie bez noriem aj odpad. To sú podľa starostu najvypuklejšie problémy. Pomôcť by mohol projekt na jednoduché pozemkové úpravy, na ktorom sa zúčastnili. Tým pádom by sme sa mohli dostať na pozemky súkromné, kde by sme mohli aj požiadať o štátny príspevok na odstranenie skladok a územným plánom by sme nastavili nejaké podmienky, pri ktorých by si mohli sami robiť domy. Všetko to beží, ale to trvá veľmi dlho. Z Poše Ivana Leferovičová, Slovenská televízia.